Určite boli šokovaní tým, že prvé jedlo prišiel dezert. Mám pocit, že to cesto v rúre bolo dlhšie asi ako malo. Celé sa to proste rozletelo na mano. Bim, bam, sever, východ, západ, juh. Vieš, ako to je? Tieto jednoduchšie jedla. Tak som sa cítil ja pri tom segedine včera. Dostal ma ty. Toľko mŕtvych chobotní som nevidel, toto je moc. Te prísavky, akože napínalo ma tam trochu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.